Ahoj. Jak točí? Teraz on točí. Zámky, ktorý pokračuje smer Klátkovičovo. To je náš vlak. A nemáme tu dvoch ľudí, ale máme tu batok. Tých dvoch ľudí. Takže zatiaľ Ľuboš, Laco. Sú tu, ale ich nevidím. Luky sa bol presúť do Črievičiek. Ideme. Jo, budeme vysielať naživo. Zatiaľ majú všetci dobrú náladu. Ich to prejde. Nemám rád Laca. Slava ide na prvá. Áno, začíname. Ináč je 5:10. Luky si už aktualizuje status na Facebook. On je taký Facebookáč. Áno, ja som takto. Správny turista. Tak tu mám Ľuboš hneď z rána. Ponúka elixír. Nenaliali do toho, do pohára, lebo že vraj som infekčný. Už sme sa zapísali. Je tu strašne veľa ľudí. Aj si my. Všetci chcú ísť s nami. Kde máme zvyšok? Na záchode. Ľuboš je nervózny. Videl ľudí, jak sem došli v obťahnutých elastiákoch a s kompresnými ponožkami a je teraz z toho hotový. On to ide prvýkrát. A ja mám len kompresné ponožky, neúplne. Aj ty si panna ešte? Ja som väčšiná panna. OK. Ja som barán. No tak máme prvú pauzu. Musíme. Zatiaľ pocity? Super. Po tej Super, pálenke. vládzeš ešte? Ja, keby som aj necítil bolesť. Ale... Ja to ešte domov dám. Je to bojovník. Zatiaľ je to v pohode, a to, že sme vôbec netrénovali, sme úplne super. Luky vám to zdokumentuje. No, 32 km, 35 minút, nie je to zlé. Mali by sme trošku pridať. V kuse stojíme, proste. 13 padá, máme 5,7, 5,8 priemernú, teraz máme 5,3. Nie, lebo však henko Tak, si ma jak som naučil, že v to kuse povedal. ideme a v kuse Takže vítame vás zasa pri ďalšej epizóde. Bielý kríž pred nami, Bratislava za nami. Prešli sme asi 10 km, zatiaľ je to úplne v pohode. Hovedzie mäso od Slava je v nás. Dáme sa len trošku. A Luky už nadáva to. Podobehni nás. Poď. Ja vám dávam náskok, lebo... Dáva nám náskok. Opíš svoje pocity, Luky. Samý kopec. Cítite ten sarkazmus? Pred chvíľkou nadávam na to, že ideme stále do kopca. Kamera robí divy. To není kopec. 1,9 za nami. Simona a Laco, tí sa oddelili. Tí, hádam, šprintujú doteraz. Majú nám objednať palacinky, takže uveríme im. Prvé stanovisko. Držíme sa pri koči. Dobehli sme a Simona. Papajú. 101. To znamená, že 101 km za hodinu sme bežali. Luky, aké sú tvoje pocity? To nemám slovo. Lacko, aké sú tvoje pocity? Super. Práve sme presli stanovisko s palacinkami. Chcete niekto šalát? Nie sú narovno. Niekto si nedal. Iba kávenky. Chcete niekto šalát? Nie sú narovno. Tuto Laco sa sťažuje, že on nemôže jesť za jazdy, lebo má krabičkovú dietu. Chalani si dali tiež nejakú čokoládku, že chalani? Chcete niekto šalát? Nie sú narovno. No, ináč, čo je dôležitá informácia pre vás? My sme sa otrhli od Laca a Simony na prvom stanovisku. Parkanti dobehli nás, pozrite. My si vás nedáme. Takto šlapame do kopca. Luky je šťastný, že môže ísť s nami. Ja som úplne vždycky šťastný. Dajte! Ľuboš, mal som ísť do tej roboty. To už je, keď sú ísť v sobotu radšej do práce ako na túru. Takže sme na druhom stanovisku. Je za 5 minút 12 a sme na Pezinskej Babe. Máme dobrý čas, stíhame to. O 12 vyrážame, proste ideme. Lacko papa. Chlapci chrúmu, doplnili sme vodu, namazali sme sa všetkým možným. Čermáková lúka, zatiaľ som tu ja a Laco. Simča išla pre vodu, sú moje nožičky, si dávajú pauzu. Luky a Ľuboš zatím nikde. Neviem, čo je s nimi. Nechceš sa namazať? Bolí ma šlapa. Teraz nás čaká vápená.
Laco mi teraz prezradil, že minule to dali odtiaľto za 3 hodiny. 3:15? Tak, okolo 3 hodín. Okolo 3 Tam je hodín. písané 5-10. Tam je písané 5:10. S tým už, že to dáme za 3 hodiny asi nepočítame. Už sme trošku unavení, tak typujem tak 3:15. Čo je tiež pomerne dobrý čas. Čo žije, prežila to a stále sa usmieva. Troška to štípe, cítim sa dosť trápne, lebo Vidíte, kto prichádza? Je to Luboš. Ideme stále bojujeme a ideme do toho. Dobre. Teraz ideme na to najhoršie, ideme na vápenu. Takto vyzerajú účastníci. Simi má problém s kolenom a my vlastne všetci máme nejaký problém. Je to unavujúce. Na vápenej to bude originál 50 km. Ideme. A sme sa rozhodli, že zlomíme rekord ináč. Ak si nezlomíme ruku, tak aspoň ten rekord. Máme na to hodinu. Čo je teda dosť odvážne, ale zasa prečo nie. Schádzam z vápenej. Stanovisko tam ešte nebolo, to znamená, že ma ešte len čaká. Cesta je tu krásna, výhľad ešte krajší. Ale stratil som všetkých. Je to dosť. Niektorí ľudia si tu behajú kamzíky, v pohode. Sa vtedy cítim tak sebavedomo. Krása. Takže, veď sa má takto. Je 7:45. To vystrihni. Máme za sebou vyše 50 km. Tipujem teraz, že tak 56. Ešte nás čaká do 65 km, čo je na Bukovej. To si vypočítajte, nechcete sa mi vypočítať. Čo vás všetko bolí? Čo ma neboli? začnem z dola. Nech to má nejaký poriadok. Celkom v pohode, si myslím. Lacio boli úplne všetko, že vraj. Ale hej, nie. No. Hlavne sa prejavuje únava. To znamená, že dobre, človek by nejak aj oželal tú bolesť nôh, chrbta, vlasov, ale tú únavu, to je... Neviem, či to To nenahradíš. To, Ešte Mastercard. Ja neviem, či tie to si nekúpiš. To si nekúpiš. Luboš s Lukým nám nedvíhajú. Dúfam, že ešte žijú. Ale ináč je tu krásne. Čo je dôležité, príroda je nádherná. Ukážete cestu, debilná. To je debilná cesta. Ona sa to nemôže, ona sa taká narodila. Končíme, zase sa spojíme na Bukovej, tam nás čaká pivko a gulášik, tak som zvedavý, či to bude také zaslúžené. Ahoj. Dávame posledný vstup, sme v Bukovej. Kofola, všetko, cigánska. Také ceny sú tu, hej, že sem budem chodiť každý víkend. Máme v nohách, sú moje nohy, ale vy ich nevidíte, lebo je strašná tma. Máme 65 km a sme strašne leniví a už nejdeme ďalej. Ja som ani nevedela, že mám lítko. A volali sme s Lubošom, Lukášom, tí sú asi hodinu a pol za nami, ale asi nás dobehnú, lebo aj celkom rýchlo išli. A rozhodnutie jednohlasné bolo, že máme za chvíľku odvoz. Dnešne sme nevládali. Si mi nejaké pocity? Bez pocitov. Na jednej strane som úplne happy, že takúto dĺžku sme dali, sme to zvládli. A na druhej strane, mohli sme to dať celé. Mohli sme to dať celé. Prosím, choď. Nechajme si niečo aj na budúci rok. Aj budúci rok pôjdeme. Aspoň sem do krčmy. A Luboš s Lukým vás pozdravujú. Určite. A lajkujte, followujte, komentujte. Odber tu. Odber tam. A znovu. Ďate! Taký